Čaute všetci, tu Tomáš z Cube Skladu. Dnes sme pre vás pripravili mokrý sen všetkých skate nerdov, a to porovnanie najľahších trackov na trhu a v našej ponuke. Ty CSX Hollow, ak hľadáš odľahčené tracky, ale nechceš, aby ti zruinovali peňaženku, tak ty CSX Hollow sú jasnou voľbou. Tracky sú vyrobené z hliníkovej zliatiny a dostali duté osky a kingpiny. Váha jedného tracku je 346 gramov. Nesmrteľnou klasikou sú independent tracky Forgotten Hollow. Hanger je vyrobený z hliníkovej zliatiny, ktorá je tepelne upravená pre maximálnu pevnosť. Baseplate je z kovaného hliníku, čo znamená, že je formovaný pod vysokým tlakom, výsledkom je vyššia hustota, pevnosť a odolnosť proti zlomeniu. Baseplate je nižší o 1,5 mm, tým pádom aj ľahší ako standard verzia. Samozrejme nemôžu chýbať duté osky a kingpiny. Váha jedného tracku je 340 gramov. Thunder Hollow Light. Baseplate je vyrobený z kovaného hliníka, čo znamená vyššiu pevnosť a odolnosť porovnaný s liatými baseplatami. Osky sú z dutej chromoly ocele, ktorá je pevná a zároveň ľahká. Duté kingpiny sú vyrobené zo superľahkej a pevnej leteckej ocele. Váha jedného tracku je 301 gramov. A ideme do finále. A máme tu tracky fakt ľahké ako pierko. Tensor Maglite. Hanger a baseplate sú vyrobené z magnézia, ktorý je o 30% ľahší ako hliník a robí z týchto trackov bezkompromisne najľahšie tracky na trhu. Osky sú z dutej chromoly ocele, ktorá je pevná a zároveň ľahká. Nemôžu chýbať ani duté kingpiny. Váha jedného tracku je extrémnych 265 gramov. A aby sme dokázali, že aké sú tieto tracky ľahké, máme tu test s fénom. Pozrite sa, ako ho odfúkne.